Ahoj, vítam ťa pri dnešnom videjku a dnešné videjko z hry Star Stable Online. A dnes tu máme opäť aktualizácie, ako každú stredu. Ale ja som tak trošičku z týchto aktualizácií popravde sklamaná. Pretože ja úplne nie som... Neobľúbujem proste tieto magické kone. Samozrejme, výhodou je, že on je úplne... Je z Lusitána, čiže mne sa proste páči model. Samozrejme, páči sa mi aj... prevedenie ako také, on je naozaj nádherný. Ale ja jednoducho neviem si úplne, že pomôcť. Mne sa to až tak nepáči. Ja viem, že tí z vás, ktorí máte radi niečo takéto, tak určite sa to páči, pretože mi sa páči, ako proste tie diamantiky menia farbu. To je úplná fantázia. Celkovo ich sfarbenie je veľmi pekné. Akože v origináli, ako vypadá kôň. No, to sú oni. Potom sú tu samozrejme k ním aj mačičky. Tieto mačičky viete získať aj pri zakúpení Starcoins. A každá stojí teda 350, to je loch. A ty sa voláš ako? Teja. Takže loch a Teja. Okay, a vy ste Kaldér a Efira asi? No, takže to je vlastne asi aj všetko, myslím. Áno. Naozaj je to všetko. Ja teda dúfam, že sa vám toto krátučké videjko páčilo. Nezabudnite zanechať like, koment, odber a vidíme sa teda pri ďalších aktualizáciách a dúfam, že už budú trošičku viacej nadúpané. Ahojte.